Dneska ďalšia premiovečka Novorosísk. Pretože už mám prístup k novým premiovým loďom samozrejme, takže dávam vám tie, ktoré mám v prístave ako nové, aby ste sa pokochali. Samozrejme, toto ste si mohli viesť aj sami, takže veľa z vás toto lodičku už v prístave má. Tí z vás, ktorí poznajú históriu, vedia, o čo ide. Tí z vás, ktorí to nepoznajú, týmto možno prezradím. Novorosísk je Giulio Cesar. Je to pôvodná italská alebo talianská bitevka, ktorá bola dávaná Sovietskému zväzu v rámci vojnových reparácií po druhej svetovej vojne. Sovieti ju potom na začiatku roku 1950 alebo začiatkom 50. rokov prerobili a dostala sovietskú protilietadlovú palbu a systém detekcie, takže to sa aj dočítate keď tak na Wikipedii, keby ste nevedeli. My v tejto hre máme na tíre 6. Samozrejme, to znamená 320 mm kanóny, Otto model 1934, 30 sekúnd reloadu, HPčiek 40 000 a 100 k tomu, 17,5 km dostrel a rýchlosť je 27,8, toto sú všetko základné parametre hodnoty. Čo sa týka diel a samotnej veci, hečka 4800, šanca zaplen 35, rýchlosť 830 m za sekundu, APčka tá istá rýchlosť, ale citadelový damage je 9250 a samozrejme protiponorkové hlbiny nálože s dosahom 8 km. Moduly som to naklikal na vyradenie modulov, menšie horenie, presnejšiu palbu, pretože Giulio Cesar sa, keď došiel do hry, vyznačoval fakt veľmi, veľmi presnými ďalami, dokonca až takým, že to museli nerfnúť po čase. Takže takto nejak som postavil klasický výtevku. Čo sa týka kapitána, kapitán má úplne normálny skill, to znamená ten bitevkársky klasické to L-ko s adrenalínom pacnuté, buchnuté, takže pokiaľ niekto to chce akože veľmi vymýšľať v tom, tak takto nejaký základný štandardný build. To ako vyzerala samotná hra samozrejme na tier 6, tak to už je iná story, to si ukážeme. Čo sa týka celkovo to pancerovanie ostatných vecí, to je všetko tak, ako stal Giulio, to znamená maximálka, máme tu citadelem prepášky 250 dole. To je to maximálny, tuším to rozpätie, 280 väčšina hodov majú barbety, pancer barbety, no. To je maximum, kde dostanete tých 280, čelne 240 a hore veliteľská väža 260, inak kompletne, na čo máte kompletne 16, takže čistý papier, tu je 26, mierne v zadnej časti dokonca 130 a horná paluba je 43, čiže na tento týle teda predstavuje celkom takú srandu. Každopádne je to ľahko citadelovateľné dobrocedu práve, keď má nejaká bitevka proste väčšiu tú ráži ako požadovaných 250, tak akože to tam urobí, že bum bác. Takže taká tá klasika. Myslím, že prejdeme rovno k hre, pretože aj tak si myslím, že tento low-tierový špeciál italský, ponovom sovietský, je taký skôr zbierkového charakteru ako vážna konkurencia k niečomu, čo v tej hre aktuálne je. No rovno si dáme takto hru, lebo Matchmaking Super 5 6 oproti lietadlovtička, takže človek si môže pofarmiť všetko, čo ho napadne na tom mori. Trochu zrýchlime, kým sa dostaneme k niečomu, čo bolo pred nami. Aby to bolo jasné, pretože ja som tu išiel tak pomalšie, hovorím, nepotrebujem to zase rovno rašnúť pre istotu. Mal som takú strašnú predstavu o tom, že predsa len ten Giulio Cesar svojho času nejak bol super extrémne presný, tak dali sa s ním robiť extrémne dobré hry a extrémne dobré veci. Tu musím povedať, že myslím, že už tu presnosť toho pôvodného Giulia to stratilo. Aspoň pre mňa osobne. Pretože Giulio bol fakt akože geniálny v tomto. Neviem, v akom rozpožení to bolo. Každopádne viem jedno, že ten Vars 5 mi robil strašné nervy. Keďže fakt ten Vars Pratek 1 hnusný. Má extrémne silné dela. A keď si všimnete HPčka jeho 53,800 a vašich 40 000, tak akože ten rozdiel je proste evidentný. Tento holandský celeb sa proste tuto pojazdie, ale ja si hovorím, tak mu to trošku zasvištíme jednu a ne, že by to boli úplne že zlé, tie granáty, ktoré na ňo letia, pomerne veľká časť ich aj trafí, to znamená strelate ich 10, takže keď ich trafí 5, tak je to celkom fajn. Ale nemal som asi počas tejto hry taký ten pocit, jak z toho pôvodného Giulia, že proste namieríš, vystrelíš a
a niekomu to otrhne proste polovicu tej lode a povie si, že ježiš, to je strašne super. A hlavne musím povedať, že fakt veľké nervy mi robil ten Warspite, lebo ten Warspite ma neskutočne silne delal oproti vám. On je fakt niečo, čo na tom týre 60 je extrémne pomalé, ale nejako, keď to trafí, tak to hodne zabolí. A samozrejme stále sa bavíme o tom, že vaši 40 000 HPček je proste, vidíš to? Warspite to bolo nejaké, neviem, či len predná väža vystrelil raz. Boom, 3700, boom, ďalší, 3700, do toho 1400. Hej, toto mi robil Warspite, do toho sa do mňa pustil Leander. Odzadu ešte Andrea Doria. A úplne stačila chvíľočka doslova a 14 000 HP mi ostalo. Takže toto je ten HP pool, o ktorý sa budete musieť proste starať. Jako tie diela majú takú tú, takože nie sú najhoršie, určite to nie. Preraz aj penetrácie majú fajn, toto je všetko akože v poriadku. Horšie je to trošku s tým vytankovaním práve toho damage, ktorý potrebujete nejakým spôsobom proste potankovať, pretože na tých šestkách to nebývate úplne bežne v podstate medzi 5-kami, 6-kami, keď toto zoberiete podľa matchmakingu až do tieru 8, tak v tieru 8 táto ľudička bude veľmi trpieť, pretože ako to, na tieru 8 toto fakt není stavané. To isté bolo v prípade Julia, keď došiel do hry a Julio bol pôvodne 5-kový tier samozrejme, ktorý mal obmedzený matchmaking a tým pádom nemohli ste tak často proste byť v tých 7-kách, kde by vás to extrémne bolelo, no a v tomto prípade bohužiaľ tým, že je to až na tier 6, neviem či Julio vlastne už tiež náhodou neposunutý na tier 6, alebo či bol potom ponovo vydaná tá nová loď, tak problém je práve v tom, že ako plus tie tiery navyše by vás boleli ale šialným spôsobom, preto lebo sme si ukazovali to pancirovanie tej lodi, ktoré je, a tým pádom akože tej 250-ky vám tam prepali na osmičke úplne všetko, pomaly ešte aj križníky niektoré, takže alebo počkaj, križníky tuším, no je tam 203, neviem čo má viacej, Francúzi majú. Teraz si fakt nepamätám, čo má Marta zadela. Rozmýšľam silno, mocno, ale asi nenájdem nič normálne. Každopádne bitevky určite áno, tam sa dohodneme, že bitevky by vám veľmi, veľmi ublížili. A vzhľadom na to, že vám chýba oproti štandardu minimálne 10 až 15 tisíc HPček len vo vlastnom týre na tej bitevke, tak tým pádom hold. Inak sa s tým hrá štandardne dobre ako s inými bitevkami. Ja hovorím, jediný problém je s tým menším HP poolom alebo menšími ako keby deličkami. Chvíľku to trvá, kým sa to zastrelá. Trošku nevýhoda je toho, čo vidíte na tom monitore. To som možno ani zabudol komentovať v tom príste, teraz ma to až napadlo, keďže tu hru som hral pred pár dňami. Bohužiaľ tá kamufláž, čo vyzerá, že ho nemám, tak to bohužiaľ mám a mám dokonca permakamufláž. Preto hovorím, že ale to dosiahla väčšina z vás reálne všimne, pretože táto lodička bola práve zaviezená za misiu. A to určite veľa z vás aj spravilo, pokiaľ aktívne hrávate, tá misia nebola nejaká obzvlášť ťažká, aby ste vyjazdili túto loď. Nebude to teraz také naháňanie. Mačky s myšou, ja sa snažím nájsť vždy ten dobrý uhol. Veľmi som sa tešil na to, že by som mohol nájsť toho Leandra, pretože si hovorím, že bolo by to strašne fajn. A hlavne keď hrám takéto lodičky typu, že chcem z toho urobiť nejaké to YouTube videjko, tak samozrejme človek sa snaží urobiť ten výsledok fakt dobrý. Alebo viac ako nadpriemerný v rámci toho, čo hrá. A sem tam vám pomôžu superi samozrejme, sem tam si musíte proste pomôcť sami. Andrea Doria odišla preč, Warspite niekam uteká head. Teraz znova spotom na tej mape, hovorím si celý čas toho Leandra, bolo by to strašne fajn ho nájsť. Pretože predsa len Leander je oproti vám ešte väčší kartón, alebo úplne, to je doslova akože papership a do toho by ste teda si akože vedeli spraviť ten damage pomerne ľahko a skoro zadarmo. A som v mojich predstavách to tak vždy funguje, že počkaj, ty máš horšiu lodičku, tak idem ja do teba, lebo som mi kamarát objavil. Samozrejme, on rovno zistil a zbačil, že teda ako pluser nastal. Vidíte ten rozpil, prvý výstrel na loď, to ako ťažko sa komentuje, čo ako inak by to mohlo byť, keby to bolo inak. Myslel som, že bude točiť, potom netočil, ani sa nezasmúkol, nezastavil, odchádzal preč, hovorím, fajn. Výborne, tak zasa ho tu budem naháňať. Takže toto si rýchlime, kým som tam naháňal. Tu som skúšal Warspite'a. Pomedzi to, ako sa budeme dostať k Leandru. Hovorím, není špatné, keď niečo trafíte, horšie je to, keď trafie vás. To je, ako, taký maličký prúserik. Malý linkatý, ale dá sa s tým žiť.
pokiaľ nepúšujete Warspite. Pretože keď púšujete Warspite, tam už to není úplne to, čo chcete popravať. Ja už som v tejto chvíli si uložil, že pre mňa skončila hra, pretože mám 19 036, 900 dokonca. Takže ja mu sice naložím, povedzme, cez tie nadstavby nejaký ten damage, ale ako that's all, dávam si, pokiaľ vidíte správne, posledný heal. Potom už akože healovačka nebude, on samozrejme strieľa takto, po deličku. Takže 3 dní čakania a potom narve 3700, keď vás to trafí. To není úplne málo, keďže má tých dielek na toto. Na prcených. Do tých nadstavek mu to s chalobou padalo. Ten Leandre, ktorému som ja chcel spraviť zle, tak ten sviniak sa zavrel vedľa mňa do smoku. Pre istotu, lebo však samozrejme on nevie, že ja robím video, ty volá, že má sa postaviť broce a vypnúť motor. Neviem, prečo furt tí ľudia kladú odpor. Ja si myslím, že VGčko by malo dať takú možnosť, že proste by ti svietilo na tej lodi nápis, že točí video, alebo ja viem, že točí ma telka mami. Ahoj mami a tati. Alebo niečo na ten spôsob. Tu som mu išiel po delách, aby som mu vyradil tie veže. Samozrejme s tým, že vôbec netuším, aký tam pancier, ale hovorím si, že to určite prejde. Neprešlo. Chvala Bohu na to Warspite, to už teraz stále ten Conte di Cavour aj Kotovské pensaklo, takže ten bol som jediný, ktorý tam s ním vyrábal to, čo vyrábal. No a moje HPčka úplne zodpovedajú tomu, že v akom prúseri som. Nechal mi 5000 do kleplého pensakola, hej. Normálne mi pensakola povedala, že dobrá práce, Láďo. Skoro som odpadol. Hovorím super. Pardon, posledný heal mi ešte nabiehal, to bolo pred healom posledným, áno. Teraz čakám na to, že keďže ja som taká mŕtka, ktorá keď robí videa, tak zoberie samozrejme OP kapitána špeciálneho, a.k.a. pana Kuznecova. Prvú som dal krátku, druhá ho už lahla. Kuznecov sa aktivoval, čo samozrejme trošku čitovaný na tier 6, že? 21 bodový Kuznecov. Už by som bol inak mŕtvý, takže Kuznecov je aktívny, ja som do toho pustil heal, takže ešte dohealujeme voliačo. Samozrejme Leander dostal zadnými ďalami, tými prednými nie, ale keďže v podstate ako Leandrik mi tu utekal, chuďak, tak Leandra sme nakoniec doklepli. Takže Krysir vlaga patoplim, neviem či som to povedal správne, ale keď ne, tak balšoj. No, Heliogura v Andrej Dory, nejaký pertík a veser, toto bola celkom vtipná vec. Pretože ten perk bol celkom taký akože otravný a nechutný. Ja si hovorím, fajn, ešte žijem, síce už nemám heal, ale na tej Andrej Dory už vidím tie HPčka, že strašne by som ich chcel. Štúje Remil, tu zase niekto hral tanky, jak vidím. Ja som to dal vyššie, pretože rátal som s tým, že perčík bude točiť. Vidíte minimapu, že aj točí, že pravdu díš. Dobre, ten blečík uvažuje, že čo to zase ide ďať v tej hre. Raz si ale povedala, že perčík točí rýchlejšie ako letia tvoje granáty, takže nasrať kámo. Skús šťastie znova. Pertík sa nám zavrel do smoku, ktorý má pohyblivý, takže smolík. Andrea Doria nám tam dáva celkom slušný broadside. Hovorím, pome tam, to musíme proste vybuchať a vyžrať. Strašne som chcel pôvodne toho perta, ale keďže Doria dávala takýto fajný broadsideík, tak si hovorím, že poďme pred ňu. A teraz si fakt nepamätám, či som náhodou nedával moc krátke. Alebo jak to lietalo, každopádne mám taký dem, že Andrea Doriu som nedobuchoval ja. Osobne, toto bol taký slabých 4800 damage. Jako aktuálne som ráta všetko, pretože vieš, robíš videjko, takže čím väčší damáž, tak tým viac adidas. A tým viac lajkov pod videom, ale jako nevždy je to úplne proste medlízať. Hlavne tieto low tierové lode, tu fakt proste človek natrafí. Keď natrafíš na tých začiatočníkov takých, tak v podstate áno, tam si vieš na farmie damage, ale len skres akože skillu, ne ani veľmi lodí. Že teda ty vieš niečo viacej hrať, ako oni vedia. Tak tam potom machruje, že robíš to nejako, že presne kvôli tomu aj som mi nechcel nejak veľmi toho Berna francúzského preletávať až tam 20 krát a robiť im zle 106 letadlovkou. Ale len aby som tam nahodil brutálne šialený damage, ešte kokos. Radšej buďme slušní a normálni. Toto bola hra, ktorú som robil tuším rovno po tom Bernovi, mám taký dojem. A najvtipnejší bude ten koniec, to vám potom poviem prečo. Snažíme sa na vyuhľovanú Andreju trošku strieľať, keďže ona odchádza. Pertík stále chodí v tom svojom smoučiku pohyblivom, lebo však ako. A tomu ho dali, ne? Štúve Remil. Zabil mi do Mackenzena. Veser. Chcel som povedať Veser, ty ma neser, ale Veser po mne nelietal, takže v podstate Ačka vám nepoviem, aké to má. Netuším. Asi slušné, alebo to slušné v rámci týru.
A keďže je to ale ruská loď, tak neviem, či určite tomu VGčko je bolo to Ačko z tých 50 rokov, ne, ne z pôvodného Julia. Jak poznáš VGčko, to je proste klasika za rozumnú cenu. No a Andrea Doria proste to sa prchá, kámo, jak je trce. Jako, neviem, prečo to tí ľudia robia. Typek si ten heliograf a normálne mám pocit, že teda už je nesmrteľný. Ja bych mu to teda akože vyhovoril, ale to by nemohol utekať a hlavne by som mu potreboval trafiť normálny, ne, takže ten granát ho trafi dopredu a zbytok mu letí úplne že na prdel. A už máme pekných aspoň 109, na to, že sme šesková bitrtička na šestom týre, tie damage na 100 litrov sú proste hodne viac ako dobré, takže to sa hádať nemôžeš. Máš proste nadlimit, máš to tam pekné fialové, tu si šipneš ešte Andreju Doriu, lebo však chceš to doklepnúť, medzi tým ti toto fuso vyžere, tak si hovoríš, OK. Ten perc, takže má normálne potrebu nerobiť nervy. On nemôže proste farmiť tie križníky, budem ja farmiť ten debil. Viem, zase ten duch o tom, ako v podstate ako 4 RK máš, ale healy už nemáš. Tak bohužiaľ, keď veľa nehoríš, tak veľa nedehiluješ. Ja samozrejme skúšam taktiky na perta, aké na kohokoľvek iného. Pertik za 900, zbytok ho netrafil, nový tak v klube. Hovorím si, mám piči perta na video, šupneme letadlovku, tak letadlovku nešupneme. Letadlovka medzi tým zhasla, kým nestihla prebehnú myšlienka z ľavého ucha do pravého. Takže vybavené, perce mi tam vrti tý vole, prd v kaťach, divé sa nadbila. Normálne, to je taký problém, keď tie jednemáci nespolupracujú, pritom keď ty robíš video. Jako, normálne by som chcel tých jednemákov pokarhať. Jako, a? Už to tu došlo, hovorím, poď. VSR, VSR. Som si dal záležiť teraz na tom, dvakrát som premeral, tým som vystrelil. Hovorím si, to bude príjemné, pomeho. No chvála Bohu, aspoň že bolo. Вражеский авианосец уничтожен. Наша команда получила преимущество. Вражеский авианосец уничтожен. Ну, наша команда получила преимущество. Бл. Так. Hovorím si, pertík. No a pertík proste zhorol, pretože ja nemám hečka, takže na mňa už sa nedostalo. Bitvica skončila spôsobom takým, ako stihli v pravej hornej časti obrazovečky, tí, čo ste boli pozorní a viete sa pozrieť aj do prava hore. 117 412, 3 kg, ne, nie je to nič moc, ale zase na ukážkové video úplne stačí. 1.6 base expo, môže byť, nebudeme sa hádať, na týchto low-tierov je to aj tak fajn. Pobúchali sme, čo sme vedeli pobúchať, Warspy 37, nakoniec tam bol celkom prekvapujúce, že ma nezabil. Musím povedať, nejaké tie kreditiky pofarmené, na to, že mi to hodilo 860 tisíc na tier 6, myslím, že to viac ako dobré. Samozrejme vyvlajkované od hora dole, takže ja môžem len povedať, že pre mňa tie low tierové lody všetky sa akože sú všetky radom hrateľné. Tam vo väčšine prípadov fakt človek nevyhráva kvôli tomu, že má dobrú lody, ale kvôli tomu, že teda vie sa lepšie hýbať a orientovať na mape ako tí nepriatelia, takže z toho sa potom ľahšie robia videá. Nemá to nič navyše, HPček to má menej, takže musím povedať, že za mňa osobne dobrá vec do zbierky, dá sa s tým zahrať, ale akože pokiaľ ste to vyjazdili, máte určite radosť, pokiaľ ste to nevyjazdili, hold, kupovať by som to nekupoval, pretože nemá to žiadny pre mňa, žiadnu pridanú hodnotu, ktorá by ma lákala niekedy v budúcnosti, keby som to ľudne mal proste za to míňať dublony, takže takoj. Dúfam, že sa vám takto novorosisk páčil. Samozrejme, kompletná štatistika dalo pod videom ako vždy. Ja vám zatiaľ ďakujem pekne za pozornosť a počujeme sa v ďalšom videu. Pa, pa.